Milá dámy, milí páni, koledovdar Slovanom 2024, nový slovenský prírodný kalendár otvárame na 47. strane, alebo máme 45. týždeň tohoto roku. Čo nás čaká v týždni od 4.11. do 10.11. To najdôležitejšie sme si hovorili už minulý týždeň. Velesová noc má čarovnú moc. Hoci v dnešných dobách národy oslavujú vlastne túto Velesovú noc, Samhain, Halloween, dušičky, sviatok zosnulých a tak ďalej. Rozprávka Gogo Španielska, netreba zapomínať. V skutočnosti toho roku pripadá Velesová originálna prírodná noc. Je to noc zo 6. na 7. a 11. pretože počítanie Velesovej noci a samozrejme s tým spojených sviatkov stredu jednotlivých kvadrantov. Momentálne sa nachádzame kvadrante Božej dobroty, nakoľko v Svarogovom Perúnovom kruhu sú vlastne znamenia od červenej po oranžovú a v Svetovedovom kruhu sú znamenia od zelenej cez tyrkysovú po svetlomodrú, čiže kvadrant, pozemský kvadrant Božej sily. Máme teda dve dobroty, jednu silu a vždy v strede týchto kvadrantov sú dôležité dni, naši predkovia, my, Kelti a vlastne aj v neskorších, aj skorších dobách rôznym spôsobom v rôznych kultúrach nazývaný tento čarovný sviatok čarovnej noci, kedy sme vlastne najbližšie smerom k výšinám a prepojenie nielen so záhrobím oným svetom, ale vo všeobecnosti vlastne s podstatou našou duchovnou sférou sa stať sa prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou je v tejto dobe naozaj najintenzívnejšie. Prečo Velesová noc? No z toho dôvodu, že zo 6.11. na 7.11., čo sa týka jednotlivých týždňov v pohybe Matky Zeme okolo Slniečka, vchádzame do stredu Velesa, týždňa Velesa, Siva, Jarovi, Dajbok, mužský sú prvé 3 dni klasického rátania dní, 6 dní. Ženský Siva, ženský Jarovi, ženský Dajbok. Druhé 3 dni, pričom v prvej časti týždňa je mužský Veles, v druhej časti týždňa ženský Veles. Mužský a ženský Veles vlastne majú na starosti živel zeme. Mužský veles samozrejme mužských bytostných, ženský veles ženských bytostných a v strede škorpióna, v strede velesa je táto čarovná noc. Sú 4 základné, ale samozrejme dokopy je ich až 12. Takže v tomto období bolo naozaj veľmi dôležité už 4., 5., 6., 7., 8., 9., čiže takmer celý tento týždeň nie postiť sa, ale jesť svetlo, naučiť sa jesť svetlo. Vyžarovanie svetla poskytuje možnosť zaobstarať si 2/3 stravy, alebo lepšie povedané 2/3 výživy nášho organizmu, takže naozaj tieto 4 stredy 4 kvadrantov Božej dobroty, Božej múdrosti, Božej moci a Božej sily boli pre našich predkov naozaj nesmierne dôležité. Tá
Minulosť, tie dejiny boli pripomínané z toho dôvodu, aby pekné veci sme na nich stavali ďalej. Škaredé veci sme už nemuseli znovu prežívať, pretože národ, ktorý nepozná svoje dejiny, je potrebné pre jeho prežívanie, prežiť si znovu tie isté útrapy, aj radosti a zistiť, že vlastne aha, keby sme spomínali tých našich predkov, a je to vlastne symbolicky podané v tej rozprávke zo španielskej kultúry v Andalúzii, naši predkovia vandali tam žili, tak vlastne nie je to o rozpade kostí, keď nemáme výstavnú fotočku a nepripomíname si. Je to o rozpade prežití našich predkov, nevieme už z nich čerpať a musíme si ako národ rod alebo jednotlivec zopakovať, čo už v učebnom procese bolo. Keby sme to prirovnali k škole, pri šiestom ročníku základnej školy vraciame sa do prvého. Takže je potrebné sa z toho naozaj poučiť to, čo tam máme na obrázku, svetovedov kruh, hrubej hrubohmotnosti vlastne ovláda orgánovú oblasť, v tomto prípade je to pohlavie. Pohlavie vlastne je samozrejme tu v hmote určené k rozmnožovaniu, pohlavný pud a samozrejme s tým spojené semenníky a vaječníky. Keď sú spermie pomalé, znamená, že duchovný pohyb muža je minimálny. Keď sú problémy s vaječníkmi, znamená, že žena by mala opäť začať smerovať ku kňažke čistoty, aby vlastne aj fyziologicky tento proces sa dal na poriadok. Samozrejme, muž sa má stať bohatierom, aby jeho spermie boli dynamické. Takže žena sprostredkováva zo svetla inšpirácie, muž ich uchopí, použije ich v hmotnom živote hrubou silou a spoločne takto budujú napodobenie kráľovstva Božieho na zemi. Čiže v tomto období samozrejme dynamika prejavov je podstatne, podstatne väčšia. A keď si zoberieme Perunov kruh, máme tam meridian žalúdka alebo svetločervený meridian veľzla, co znamenia býka. V Perunovom kruhu hovorí, uctievaj najvyššieho svojim životom, pokiaľ človek toto robí, tento meridian je absolútne v poriadku, vyživuje organizmus, či už smerom pozemskému telíčku štítnej žľaze alebo smerom k čakre, ktorú samozrejme pupočnú čakru má na starosti v svárogovom kruhu, vlastne svetločervená čakra. Je tam opäť bík, nechávajte chladnými svoje duše. Naši predkovia hovorili o kone seba určenia veľmi dôležitú vec, vlastne s tým, že pokiaľ sme v nížine, vidíme určité procesy okolo seba. Pokiaľ si dáme tú námahu a vylezieme na vrch, z vrcholu vidíme podstatne viac a tento uhol pohľadu je úplne iný ako dole z nížiny. Obdobne pripodobňovali naše sebaurčovanie v tom zmysle, že keď tých, čo sú okolo nás, prenasledujeme, karháme, písma, výklady im činíme, tak je to istý uhol pohľadu, ale pokiaľ začneme pracovať na sebe, čo je namáhavá cesta na tú výšinu, zrazu uvidíme súvislosti a spojitosti úplne novým spôsobom, že nás rozčulovalo na druhých to, čo sme sami robili, vlastnosti a nie popracovať na svojej, tak nádherne je to v Božom diele uskutočnené, že v zmysle zákona rezonancie vidíme vždy okolo seba na svojich blízkych.
Buď pekné alebo škaredé vlastnosti, pekné chválime, škaredé nás rozčulujú a takýmto jednoduchým spôsobom vieme vždy, pokiaľ sa snažíme. Samozrejme, čo máme robiť v tej chvíli, pupočná čakra alebo teda zo stredu oranžovej dopredu vedúci kúžel svetlo-červenej farby rozpáli vlastne spredu pupok, boli sme tam spojený pupočnou šnúrou s teličkom maminky s výživou z placenty. A je tu samozrejme veľké množstvo nervových zakončení, ktorými aj dnes môžeme prijímať rôzne pomoci. Odporúčame v tomto období velesov olejček prvej časti týždňa prvých troch dňov 4, 5, 6, argánový, marocké zlato a ďalšie 3 dni sa posunieme, ako sme hovorili, do ženského velesa. Mužskému prináleží ten argánový olejček, ženskému velesovi prináleží sezamový olejček, sezam, otvor sa. A aplikácia je jednoduchá, jedna kvapka do nosu, do slizní, 4 kvapky do úst a jedna kvapka do pupku. Zvlášť v tomto období do toho pupku môže človek zažiť zázraky, môže sa mu poklady zeme doslova otvoriť, ale nie v zmysle, že nájde drahokamy zlato alebo niečo podobné, ale v tom zmysle, že ho telíčko v pokore nenechal chladnú svoju dušu, je ochotný pomáhať, pozerať z výšiny, kde všade pomáhať môže, no tak samozrejme otvorí sa jeho telíčko vyžarovaniu rôznych žiarení alebo zo stravy príjme to, čo je pre ňa potrebné, aby telíčko dostalo všetky živiny, ktoré naozaj potrebuje. Máme tam samozrejme ešte okrem toho naše kvetinky, bachové kvetinky alebo kvapky z darov prírody z Homea Nitra. Tieto kvetinky sú až v tomto období. Naozaj, každé obdobie je potrebné si to uvedomiť, ale zvlášť v tomto období 12-ka horček podporuje dôveru, vytrvalosť, pozitívne vysporiadanie sa so smútkom, osudovými ranami a inými krízami, dôveru, že vlastnú realitu zvládneme, že nie sme náhodné obeti osudu, optimizmus a veselosť, veselú mysel, nádej, opakom sú pesimisti a skeptici, ktorí by sa mali v tomto bachovom vete doslova do písmena kúpať. Strednej hrubohmotnosti našim slovám prislúcha v perunovom kruhu 16. kvetinka. Zemozel podporuje odpútanie sa od uplynulého, uvoľnenie z predošlých vzťahov a vzorov, vykročenie do budúcnosti s plnou dôverou alebo zajatie v minulosti. Treba si uvedomiť, že kvadrant Božej dobroty je posledným kvadrantom. Máme predposledné znamenie, predposledný 11. malý trihlav a vlastne kročíme do posledného 12. a kračun končí. Najkračší deň, najdlhšia noc, vlastne duchovný nový rok sa začína vlastne od nástupu rybičiek. Takže v tomto procese vlastne si treba naozaj to, čo sme prežili, neťahať ako závaže so sebou ďalej, vysporiadať sa s tým ešte počas tohoto obdobia. A čo sa týka vlastne svetovedového kruhu hrubej hrubohmotnosti, vlastne tu naozaj je čosi, čo zodpovedá v podstate tomu, čo máme pred sebou. 36. kvetinka,
Poklas. Mimochodom, moja veľmi obľúbená kvetinka. Rád aj predpisujem klientov. Podporuje nájdenie životného určenia, poznanie svojho osobného povolania, vyrovnanosť, jednoznačnosť, zrozumiteľnosť, syntézu, rozpoznanie priorít, nájdenie cieľa, opakom je nespokojnosť, hľadanie svojej cesty. Človek vlastne má sa stať spojovníkom medzi svetlom a hmotnosťou. Každý má svoje otločky prstov, každý má svoje jedinečné dary, ktoré má používať tak, ako je to v tej verchovej pesničke. Ten delá to a ten zas tohle a všichni dohromady udelají moc. Verich o tom veľmi dobre vedel. Takže odporúčame naozaj v tomto období 12, 16 a 36, či si ich pomiešate alebo dávate jednotlivo. Pokiaľ pomiešate, beriete minimálne 3 krát za deň. Pokiaľ chcete jednotlivo, vždy si treba uvedomovať, že v malých otočkách svetoviedov kruh otočke Zeme, klokotaní Zeme okolo svojho stredu vlastne začína svetoviedov kruh, alebo 36. kvetinku si dávame ráno s východom slnka, 16. perúnov kruh začína na poludnie, dáme si na poludnie, a 12. svaragov kruh začína západom slnka. To sú aj 3 začiatky dní podľa toho, čo chceme sledovať, ktorý kruh vlastne dáme do popredia. Čiže toľko vlastne týmto obrovským darom, ktoré sú pred nami, treba naozaj zúžitkovať maximum toho, čo sa nám ponúka, pretože naozaj sme v období, v ktorom sa doslova všetko láme, nemáme sa my zlomiť, ale láme sa proces pred záverom roku, ktorom máme v zmysle kónu sebeurčenia a v zmysle celého kvadrantu Božej dobroty kónu zdokonalovania urobiť maximum tomu, aby nový svarok okruh, nový rok duchovného vývoja na Zemi proste išiel po špirále nahor a nie nadol. Samozrejme, opäť môžeme sa pozrieť aj na to, ako si ako ľudia v týchto procesoch počíname, či ako ľudstvo ideme nahor alebo nadol.